novú tému. A nie len to, Andrejka, ešte aj na teba čaká jedna zaujímavá téma, ale všetko pekne po poriadku. Teraz už pekný deň želám našej ďalšej sympatickej hostke. Je to dáma pani Renata Katičová. Vítajte, Renátka, dobrý deň. A my sa budeme spolu rozprávať o tom, akú úlohu majú jednotlivé vitamíny v kozmetike ako takej a či je veľmi dôležité pre nás čítať etikety, zisťovať, aké sú tam vitamíny, ale poďme pekne po poriadku. Ešte raz pekný deň prajem. Chcela by som začať tým, že by som teda povedala, že pokožka je vlastne zrkadlom tela, tak ako sú oči zrkadlom duše a odzrkadluje sa na nej všetko to, aké máme poruchy napríklad vnútorných orgánov, poprípade aké máme zlozvyky, aké zlé stereotypy, aké máme zlé nejaké zvyky pri stravovaní. Predstavte si. Táto pokožka tváre sa nazýva pleť a tá nám ešte viac ukazuje, čo sa deje všetko v našom tele. Tak ako starne naše telo, starne aj pokožka. Úlohou kozmetiky je čo najviac oddialiť tento proces. A robia to napríklad aj vitamíny. Ktoré sú tie základné, ktoré môžeme v tých kozmetických prípravkoch rôznych typov, rôznych druhov a rôznych značiek nájsť? Vitamíny sú látky, ktoré sú také katalizátory nejakých procesov v našom organizme, ale nie sú liečivá, nie sú lieky. Rozdeľujú sa do takých dvoch základných skupín. Jedny sú rozpustné vo vode, druhé sú rozpustné v oleji. Základné vitamíny, ktoré sa používajú v kozmetike, je ich 10. Sú to vitamíny, napríklad vitamín C, ktorý je vodorozpustný, a potom sú to vitamíny, napríklad olejrozpustné, vitamín A, vitamín E, ale napríklad aj vitamíny skupiny B. Každý má asi svoju úlohu alebo nejaké také poslanie pre istý typ pokožky, alebo teda pleti, aby som sa správne vyjadrila. Takže pleť rozdeľujeme potom na niekoľko základných typov. A ktorá sa kamaráti najviac s ktorým vitamínom? Máte pravdu. Rozdeľujeme pleť. Mnohí, buď kožní lekári, alebo aj odborníci v oblasti kozmetológie rôzne delia pleť. Ja by som povedala, že vitamíny ako také sa kamarátia s každým druhom pleti. Napríklad v zime je veľmi dôležité, aby sme vitamíny prijímali nielen rôznorodou stravou, ale ho doplňali ten nedostatok vitamínov aj výživovými doplnkami. Po prípade veľmi dôležité je používať ho v rôznych kozmetických prípravkoch. Či sú to už krémy, hlavne nočné krémy, kde dáme dostatočný čas na to, aby ten vitamín sa mohol vstrebať, dostať do pokožky, alebo v kozmetických salónoch rôzne masky, rôzne mlieka. Reni, ale predsa je to tak asi, že v podstate ako mám suchú pokožku alebo citlivú, tak skôr možno budem používať prípravok, ktorý obsahuje vitamín E, podľa môjho mienenia. Ak sa chcem zbaviť možno nejakých vrások alebo nejakých mimických detailov, tak vitamín C, ktorý má práve takúto funkciu trošku pružiť, vyrovnávať tú pokožku. Čiže môžeme to aj takýmto skúsiť spôsobom nejak spomenúť? Samozrejme. Tie vitamíny veľmi málo kedy sa používajú samostatne. Často sa používajú v kombinácii a kamarátia sa, tak ako ste povedali, vitamín C, vitamín E a vitamín A, ktoré sa používajú spoločne, pretože jeden je rozpustný vo vode a tie dva sú rozpustné v tukoch. Vitamínu E a vitamínu A sa hovorí aj, že sú to vitamíny krásy a mladosti, pretože oni majú presne za úlohu oddialiť nám proces stárnutia a pomáhajú regenerovať bunky v našej pleti. Čiže tak by sme mohli povedať, že treba sa pozrieť na tú etiketu. Nájdeme to tam napísané? Samozrejme, je to tam napísané. Existuje tzv. Tá INCI nomenklatúra, ktorá nám hovorí, ako tie jednotlivé vitamíny sa nazývajú. Väčšinou ich nájdeme na chvoste toho celého zoradenia všetkých tých látok, ktoré sú v tom prípravku použité. Pani Katičová, ak sú tam teda samozrejme takto jednotlivé vitamíny, poviem tak, že dosadené do toho, ktorého prípravku, tak je to v poriadku, ale môže to byť aj kozmetický prípravok, ktorý je vyrobený na prírodnej báze a obsahuje možno nejakú rastlinku liečivú alebo niečo podobné a nemusí tam byť konkrétne vypísaný ten vitamín, ale ja už viem, že napríklad také šípky obsahujú vitamín C, takže logicky sa tam bude nachádzať v tej kozmetike? Áno, presne ako ste povedali. V dnešnej dobe sa jednak používajú aj synteticky vyrobené deriváty vitamínov, ktoré sú často
lacnejšie, ale sú na druhej strane bezpečnejšie a sú účinnejšie, ale sú v kombinácii s nejakými prírodnými extraktami, napríklad šípky, ktoré vieme, že obsahujú vitamín C, alebo veľmi zaujímavé nejaké nové účinné látky, medzi ktoré patrí extrakt z červeného hrozna, ktorý je tiež veľmi bohatý zdroj tzv. Bioflavonoidov. To sú také, by sme ich nazvali, že sú to lapače voľných radikálov, ktoré nám antioxidanty, ktoré nám zachytávajú tie škodlivé molekuly vytvorené počas slnenia, fajčením, nesprávnou životosprávou. Renátka, ešte často sa pri tých požiadavkách možno zo strany dám interesujú a svoju pozornosť obracajú aj na prítomnosť takzvaného, nechcem povedať, že všemocného, ale veľmi zaujímavého koenzymu Q10. Áno, koenzym Q10 je relatívne nová látka v kozmetike. Bola objavená až v roku 78 a získal za ňu ten objaviteľ Nobelovú cenu. Je to taký žltý prášok, ktorý pôsobí ako iskra, ako energetizátor pri štiepení cukrov tukov v tele a v kozmetike je excelentný pre použitie do prípravkov napríklad do očných krémov. Na takú zrelšiu pleť možno, alebo na prvé vrásky? Áno, vyrovnáva, pokožka je hladká, znižuje sa opuchy. Ako zistíme, že ten krém vôbec má ten koenzym Q10? Ten prášok, ten koenzym Q10 je žltkastej farby, čiže evidentné je, že keď ten krém je taký mierne nažltlý, že ten koenzym Q10 sa skutočne v tom prípravku aj nachádza. Ako je to možno s nejakými takými vitamínovými látkami, ako je kyselina listová alebo kyselina pantoténová? To sú vitamíny, ktoré skôr sa prijímajú potravou. Vo výživových doplnkoch. Veľmi sa v kozmetike oni nepoužívajú. Z tých vitamínov B je najviac zastúpený v kozmetike pantenol. Klasický pantenol, ktorý je klinicky dokázané, že má účinky na poškodenú pleť. Používa sa v prípravkoch po opalovaní. Viete každý, že keď idete k moru, tak si kúpite pantenolový sprej. Používa sa do prípravkov po holení, používa sa do tyčiniek, na pery, do leskov na pery. Čiže to je taký najdominantnejší zástupca vitamínov v kozmetike z tej škály B vitamínov. Renátka, keď sme spomínali tie jednotlivé skupiny vitamínov, my sme spomínali aj Ačko ako vitamín a Ačko ako vitamín si mnohí zase spájajú aj s takou problematickou pleťou, len aby sme dali veci na pravú mieru, pretože napríklad pleť so sklonom k akné a tak ďalej, vitamín A by mal pomáhať, ale neviem, či len vo forme krémov, alebo skôr teda, ak ho budeme orálne jesť, alebo teda príjmať. Vitamín A na aknóznu pleť si myslím, že je skôr už parketa pre lekárov, kde oni už vedia, do akej miery a koľko toho vitamínu A je možné, pretože je taký kontraproduktívny, že pri vyššom dávkovaní viac škodí. Do kozmetiky sa pridáva, ako som spomínala, už v kombinácii s vitamínom E, hlavne na tú zrelú pleť, keď treba regenerovať, oživiť a zabrániť vzniku vráskam. A my sme hovorili teda predovšetkým o prípravkoch, ktoré sú určené na našu tvár, čiže na našu pleť, ale samozrejme vyživujeme aj celú kožu, čiže aj súčasťou pokožku tela, čiže aj súčasťou telových mliek alebo nejakých iných možno telových krémov alebo balzamov alebo olejov. Samozrejme sú tieto vitamíny. Samozrejme, keď si prečítate tú etiketu alebo pozeráte nejakú reklamu v televízii, skoro všetky reklamy sú orientované na vitamíny. Či už je to povedané, že to je v šiamasle, alebo je to v mandlovom oleji, všade sa tie vitamíny nachádzajú. Sú to stopové prvky, ktoré aj takouto formou sa dostanú do organizmu. A môže sa stať, že nám naša pleť zareaguje aj nejakým takým miernym podráždením, ak napríklad je trošku vyšší obsah vitamínu C alebo nejakého iného vitamínu, ale C je práve také, čo trošku vypružuje tú pokožku, tú pleť, takže môže aj biely. No, môže to tak byť, že sa objavia sem tam z času na čas? Teoreticky áno, ale prakticky pri tej formulácii toho kozmetického prípravku sú striktne dané množstva, koľko ten vývojár alebo tá výrobná firma môže z toho daného vitamínu do toho prípravku dať. A teda väčšinou sú všetky
čiže nie väčšinou, všetky prípravky, ktoré sa dostanú na trh, musia byť dermatologicky testované. Takže tam by mala byť vylúčená akákoľvek nejaká reakcia. A Renátka, môžeme tomu samozrejme predísť aj tým, že si vypýtame tester a otestujeme sa. Samozrejme, nebudeme hneď kúpať krém. Super, ďakujeme veľmi pekne, takže sme sa zorientovali v tom. Vieme, že teda máme čítať etikety a teraz budeme vedieť aj to, ako správne cvičiť, aby sme mali pekné ploché brúško.